Vypracovaním územného smerného plánu mesta Nitry je poverený inžinier-architekt Jozef Dubravický. Súdruh inžinier, prosím vás pekne, aké kritériá ste museli uplatniť pri vypracovaní smerného územného plánu mesta Nitry, teda pri vypracovaní plánu budúcej výstavby mesta? Podľa schválených politicko-hospodárskych a technických zásad, ktoré schválila Rada ONV a Komisia výstavby KNV, má Nitra vzrásť do roku 1980 z dnešných okrúhle 40 000 obyvateľov na 70 až 75 000 obyvateľov do roku 1980. Tento počet obyvateľov kladie určite dosť značné nároky na plochy, na ktorých mienime ten výhľadový stav obyvateľstva ubytovať, a na celý rad ďalších požiadaviek organizácie územia, hlavne na plochy pre priemysel, inžinierske siete, zeleň, rekreáciu a podobne. Mesto Nitra ako také je veľmi dôležitým dopravným uzlom, pretože sa v ňom zbieha asi 11 štátnych ciest. Z nich niektoré majú celoštátny význam, ako napríklad ťah Bratislava, Banská Bystrica a tak ďalej. Tak možno si mnohí diváci všimli, že na území mesta v priebehu tohto roku sme robili sčítanie premávky, to bolo v mesiaci máji. Potom zisťovali sme zaťaženie parkovísk, benzínových čerpadiel a ostatných dopravných zariadení. Stupeň saturácie pre Nitru uvažujeme asi 1:5. To znamená, že asi na každých 5 obyvateľov by sa malo pohybovať jedno motorové vozidlo. Tento stupeň bude dosiahnutý asi až v roku, okolo roku 2000. Budúce plochy pre bytovú výstavbu sme volili tak, aby boli pre bývanie optimálne. To sú plochy na ľavom brehu rieky Nitry, sídliska tzv. Na Chrenova 1 a Chrenova 2. Chrenova 1, ktorá v súčasnej dobe sa už začala stavať, s celkovým počtom bytov 1650. Pripravujeme ďalšie sídlisko, ktoré by sa malo realizovať po ukončení sídliska Chrenova 1, čiže asi v roku 1969. To je sídlisko Chrenova 2. V najbližších rokoch máme projekčne pripravených niekoľko budov spoločenského významu. V súčasnej dobe sa už začalo s výstavbou strednej veterinárnej školy v Nitre. Projekčne je pripravená stredná chemická škola, teda chemická priemyslovka. Ďalej je vyprojektované krajové divadlo a snáď najvýznamnejšou stavbou v Nitre by mala byť stála celoštátna poľnohospodárska výstava, ktorá sa bude realizovať za areálom vysokej školy, kde ešte popri tom sa umiestni niekoľko veterinárnych zariadení. Toto sa stane potom takým centrom poľnohospodárskych vedeckých inštitúcií, čo koniec koncov v Nitre myslím, že je na mieste.